Vy tvrdíte niečo úplne iné. Reálne mzdy, no za vás klesali, roku 22 4,5, 23 0,8, za nás stúpajú 3,7, 24, 2,1, 25. To znamená, že reálne, pozor, hovoríme o reálnych mzdách, tie stúpajú. Vy tvrdíte niečo úplne iné. Znova, klamete, podvádzate a strašíte ľudí. Ďalej, znižujeme deficit po bývalej vláde. Cez 2% je rozdiel medzi tým, čo vy a teraz čo my. Čo sa týka PPAčky, no vy ste vyčerpali 154 miliónov, terajší minister za tie 2 roky 857. Čo sa týka hranice chudoby, to tam tiež bolo zadefinované, že sa budeme o tom baviť. Čuduj sa svete, za minulý rok 85 000 ľudí, ktorí boli pod hranicou chudoby, pokles. Ste sedeli v tej vláde a výsledok vášho pôsobenia vo vláde takto narastlo zadlženie, veď my sanujeme vaše hospodárenie v čase, keď ste boli vo vláde. Pokiaľ ste z nej neušli, lebo ste pochopili, že asi na to nemáte ako strana, ani ako kapacity, ktoré ste tam nasadili, aby ste jednoducho v tej vláde pôsobili. Je to vaše dielo.